Neviem, teraz ako to máš vymyslené, aby sme to nejak sa to nerozkotovalo. Máš to nejako? Nemám to vôbec. Mohlo by sa to robiť tu, lebo potom sa to rozkotúla. To už by sa možno nevrátilo. To môžeme obsypať celé, ale tedy chytajte Alebo to len tak pomrvíme, hej? Alebo to môžem akože namočiť do toho. Pomrvíme. A čiže teoreticky to je potom tak, že čo tu zostane, tak to si potom víťazí. Že budú skákať, hej? Takže tým, ako ste vy mali záujem o knižky za minulý rok, tak vďaka tomu sme mohli vydať tento zborník a navýšiť ceny pre víťazov, takže krstíme ho. Nech máte aj ďalší rok záujem o knižky a ďakujeme vám pekne za vlastný priazeň. Takže ďakujeme aj Bohu. To je ako v tej fontáne pre šťastie, takže je to úplne super. Ja si myslím, že... A je tu ešte v scenári napísané posledná položka spoločné foto poroty finalistov a partnerov. Áno, ja by som poprosil, Matej, aj ty sem poď, poprosím